priatelia, vítam vás pri ďalšom videu a to je posolstvo na týždeň od 28. od pondelka 28. do 27.8. Mám tu so sebou svojich dvoch psíkov, bielu i čiernu, tak ma sprevádzajú. A spojím to zároveň aj s dôležitými kľúčmi pre zvýšenie našej vibračnej frekvencie, čo je v tejto dobe vzostupu nesmierne dôležitá vec, aby týmto procesom zmien sme prechádzali veľmi jemne, radosne a v súlade s našimi túžbami, v súlade s energiou nášho tela a v súlade zároveň aj s našim okolím. Takže, 28.2018, opäť som si zobrala túto tabuľku, aby som kód dňa hlbšie vysvetlila. 20 je v tarote súd. Symbolizuje duchovné znovuzrodenie. Symbolizuje proces, kedy sa z larvy rodí motýl. Kedy sa z nižšieho vedomia v nás rodí vyššie vedomie. Kedy sa rodíme do svojej vyššej skutočnosti. Kedy sami seba rodíme a kedy dovolíme, aby sa v nás zrodilo niečo nové. Vyššia pravda, vyššie uvedomenie, vyššie poznanie. Toto je proces, ktorý sa teraz v nás všetkých deje. Je to proces, ktorý je veľmi prirodzený. A keď sa úplne uvoľníme, keď sa zbavíme vnútorného odporu a dovolíme, aby sme skutočne sa stali sami sebou, aby sme jednali ako svoje vyššie ja, aby sme cez toto pozemské bytie dovolili cez seba preniesť tú najvyššiu vibráciu lásky a múdrosti, akú sme schopní. Celý proces premeny a transformácie prebehne ľahúčko. 20 je energia intuície, je to sila srdca. Vedie nás to k tomu, aby sme jednali tak, ako cítime, aby sme dôverovali svojej intuícii. Aby sme otvorili oči srdca. Veľmi podobný, vibračne veľmi podobný deň bolo 11.8. práve deň, keď bol nov mesiaca a zatmenie, dokonale sme to rozobrali. A práve preto by som sa dnes hlbšie ponorila a veľmi v krátkosti a stručne v súlade s numerológiou, pretože vtedy si to najjednoduchšie pamätám cez archetypy čísel, ponúkla 11 kľúčov, ktoré nám poslom svetla pomôžu prirodzene zvýšiť vibračnú frekvenciu, stať sa svojim vyšším ja a byť šťastný. A byť v súlade s touto stále narastajúcou energiou, ktorá z vesmíru nás požehnáva v každom jednom okamihu. Takže môžete si to pamätať aj podľa čísel, dokonca si to môžete vyladiť aj podľa vášho dátumu narodenia, to znamená, pokiaľ máte vo svojom dátume narodenia určité to číslo, o ktorom budem hovoriť, práve tá vlastnosť alebo ten kľúč je pre vás veľmi dôležitý. Takže jednotka. Jednotka, v zrkadlení šípka, v tarote mák. Prvý kľúč je tvor. Tvorenie je tá najvyššia vibrácia, ktorá je dokonale a v súlade s energiou stvoriteľa. Keď tvoríme, sme šťastní. Keď tvoríme, sme vyladení s našim najvyšším ja. Čokoľvek tvoríme, čo nám prináša radosť, v tej chvíli sa naša aura, naše energie vyladia s energiou dieťaťa. Je to vysoká vibrácia, ktorá nás vedie ďalej. Keď tvoríme, sme šťastní. A keď sme šťastní, všetko prichádza ľahúčko. Dvojka. Objatie. Doprajme si každý deň toľko objatí, koľko cítime, že túžime rozdať a koľko cítime, že túžime sa obdarovať tými objatiami.
Objatie je ten najjednoduchší spôsob, ako cítiť spojenie. Spojenie srdce so srdcom. Keď objímaš, objímaj úprimne a precíť, ako by sa tie srdcia prepojili. Na zdravie, Biela. Objatie je dar, ktorý si môžeme darovať jeden druhému kedykoľvek a tým si vyjadriť lásku. Trojka. Sila slova. Slovo má obrovskú silu. Slovo má silu tvoriť novú realitu. Uvedomuj si, čo hovoríš, uvedomuj si silu svojich slov, ale zároveň vytváraj si svoje nové afirmácie. Afirmácie, v ktorých cítiš silu a afirmácie, ktoré sú v súlade s tým, čo v živote chceš naplniť. Čo túžiš, aby ti do života prišlo, čím sa túžiš stať. Dovoľ, aby tie afirmácie boli naplnené ja som. Ja som je tá najvyššia vibrácia, tá najvyššia afirmácia, pri ktorej každý, keď povieme ja som, sa otvorí naša energia a priťahujeme vibráciu najvyššieho zdroja. Čokoľvek použijeme za tým, ja som, tým sa stávame. Takže ja som láska, ja som radosť, ja som svetlo, ja som hojnosť, ja som pokoj. Je to tá najvyššia výživa, ktorú si môžeme dopriať kedykoľvek. Štvorka. Cvič. Fyzický pohyb a fyzické cvičenie je pre nás darom, pretože telo je náš nástroj. Telo je náš najbližší priateľ, s ktorým my ako vedomie môžeme prejsť do vyšších vibrácií. Keď sme zdraví, sme šťastní. A pokiaľ môžeme a máme v rukách svoje zdravie, je to obrovské požehnanie. Cvičenie je pre nás všetkých veľmi dôležité. Takže štvorka, cvič. Peťka, dýchaj. Peťka je číslo slobody, voľnosti, pokoja, stredu, pravej miery, rovnováhy medzi príjmaním a dávaním. A dýchanie, vedomé dýchanie, len si uvedomovať nádych a uvedomovať si výdych, je kľúč, ktorý nás dostáva do vedomia prítomnosti. Dých je nástroj, ktorým sa upokojuje mysel, hladina našej mysle a sprítomňuje sa napojenie na božský zdroj. Peťka, vedome dýchaj. Šestka. Šestka je číslo spojenia. Číslo lásky, harmónie. A tento kľúč sa týka nášho vnútorného spojenia. Vylaď a príjmi svoju vnútornú ženu a vnútorného muža. Keď si vnútorná žena, teda keď si žena, nie je to len o tom stať sa bohyňou, ale vedome príjmi svojho rytiera. Staň sa tou, ktorá je zodpovedná, ktorá je sama sebou, ktorá je odvážna a ktorá dokáže tvoriť a činiť rozhodnutia a stáť si za ním. Ak si mužom, nie je to len o tom, aby si bol pravdivý sám k sebe, aby si bol tým mužom, ktorý je ochranca, ale otvor sa intuícii. Vnímaj lásku, dovol si ju vyjadriť. Otvor sa radosti a tvoreniu, čo sú ženské aspekty bytia. Tým prestupom, bránou, môžeme prejsť vtedy, keď sme celiství. Žiaden partner nás nedoplní. A keď áno, prídu výzvy, ktoré nás vedú k tomu, aby sme sa stali skutočne jednotnými sami v sebe. Pravda je biela. Je úžasná, kúpnite na to.
Sedmička. Sedmička je číslo, ktoré je nesmierne spirituálne. V tarote voz, cesta, zmena. Tento kľúč znie, pomáhaj a slúž. Prišli sme sem na zem, aby sme sem priniesli to najlepšie a to najvyššie, čo je v nás. Pomáhajme druhým. Slúžme. Dovoľme, aby práve cez službu a cez pomoc sa naše svetlo alebo svetlo božského zdroja, ktoré žije v nás, premietlo medzi ľudí zeme. Dávajme to, čo je v nás, čím nás Boh obdaroval. A dávajme dokonca aj to, čo túžime, aby do nášho života prišlo. Čím viac dávame, tým sa náš život stáva radostnejší a zmysluplnejší. Osmička je číslo energie. Osmička znie. Výživa. Prijímaj do svojho života skutočnú výživu. Živá strava, výživa, má v sebe energiu slnka, má v sebe energiu prírody, života. Výživa je nesmierne dôležitý aspekt nášho bytia, pretože to nie je len výživa pre naše telo. Čo jeme, tým sa stávame. Prevezmi zodpovednosť za to, čo príjmaš do svojho tela. Pretože výživa dokáže hotové zázraky s napojením na božský zdroj. Dokáže upokojiť myseľ, rozjasniť ju a dokáže rozžiariť celé telo. 9. Medituj. Deviatka je číslo duchovného naplnenia. Ja som sila svetla. Meditácia. Nemusí byť meditácia v tichu, kde zavrieš oči a napájaš sa na vedomie prítomnosti. Nie. Meditácia je stav bytia. Pri meditácii nemusíš niečo robiť, aby si sa dostal do meditačného stavu. Meditácia je stav pokojnej mysle, je ticho v duši, je živá prítomnosť, je stav bdelého vedomia, je stav, v ktorom počuješ šepkať svoju dušu. Nájdi si svoj spôsob, kde cítiš spojenie so svojim posvetným srdcom, tam žije tvoj Boh. Meditácia. 10. Uvedom si, 10 je koleso šťastia. Uvedom si, ako tvoje bytie rozžiaruje svet. 10. Tento kľúč spojíme so slovom predstavivosť. Predstav si a precíť svet, v ktorom si šťastný, v ktorom sú tvoje deti šťastné. Predstav si svet, ktorý je plný lásky. Predstav si a dovol si ho už vidieť teraz. Dovol si vidieť v obyčajných okamihoch dokonalosť procesu, ktorý sa teraz deje. Keď dokážeš už teraz žiť vedomie tejto premeny a pocítiť, že všetko je v poriadku také, aké je, že je to proces, ktorý je prirodzený a dokonalý vo svojej podstate, stávaš sa tým,
A keď sa tým stávaš, pomáhaš, aby sa tým stávala tvoja rodina. A keď sa tým stáva tvoja rodina, stáva sa tým tvoje okolie. A keď sa tým stáva tvoje okolie, stáva sa tým celý svet. Predstav si svet šťastných ľudí. Predstav si svet lásky a súladu. A precíť, ako tvoje bytie, tvoje svetlo tomu napomáha. A jedenástka, pretože je to rok 2018, jedenástkový rok, rok božskej spravodlivosti. Jedenástka, svetlo, tma. Príjmi svojho aniela i svojho démona. Príjmi svoju polaritu. Príjmi polarity všade navonku. Uvedom si, že žijeme v dobe polarity a že vďaka polarite sa dostávame k jednote. A že v skutočnosti tá jednota je tou neutralitou. Jedenástka je nesúď, nehodnoť, neposudzuj, nesťažuj sa. A keď, tak to pozoruj, usmej sa a poďakuj za to, že si si vedomý svojej pozornosti. Miluj a ďakuj za každý okamih, pretože žijeme vo svete zázrakov. A tak to je. Namaste.